Jedného dňa mu sestrička šušká. Počúvaj, Janko, poď, nastav uška. Už som si úplne takmer istá, že si ťa baba dnes upiec istá. Bude ťa volať, milúčko milo, aby sa im dielo podarilo. Priestor Miholického centra voľného času zneli 19. februára predovšetkým verše básni a úryvky z prozaických diel domácich i zahraničných autorov. Konala sa tu obvodná súťaž v umeleckom prednese poézie a prózy Hurbanov pamätník. Podujatie pripravilo Záhorské osvetové stredisko Senica v spolupráci s mestom Holíč. Na 51. ročník tohto podujatia prišlo predviesť svoje nadanie 30 súťažiacich zo základných škôl z Holíča, Brodského, Gbiel, Unína a Kopčian, ktorí sem postúpili ako víťazi školských kôl. V hlbokom lese, na konci sveta, na starej metle, tam kto si lieta. Strapatá hlava a zahnutý nos. Je to fakt hrôza, najhroznejší hrôz. Na nose jej tróni bradavica. Kto by sa od strachu nerozkričal, z jedovatých úst vyplúva slinu. Chrup má tiež bielý, v ňom zub jediný. Keď sa na vás pozrie, až to zabolí, vtedy by ste radšej išli do školy. Výkony jednotlivých súťažiacich pozorne sledovala trojčlenná odborná porota. V každej z troch vekových a dvoch žánrových kategórií vybrala a ocenila troch najlepších. V prvej kategórii v prednese poézie porotu najviac zaujala Klaudia Valachovičová z holíckej ZŠ Bernoláková, ktorej udelila prvenstvo. V prednese prózy obsadila prvé miesto Viktória Sprušanská zo základnej školy Unín. Ako druhá sa umiestnila Patrícia Poláková z domácej základnej školy na Školskej. Víťazkou druhej kategórie v prednese poézie sa stala Adela Vrbňáková zo ZŠ Gbeli. Ďalšie dve miesta obsadili recitátorky z holíckych škôl na Školskej, respektíve na Bernolákovej, Ela Ugoči-Reymonds a Agáta Látalová. V prednese prózy si cenu za prvenstvo odniesol Dušan Ivan z domácej základnej školy na Bernolákovej. V tretej kategórii v prednese poézie zvíťazila Karin Husárová zo ZŠ Unín. Cenu za najlepší prednes prózy v tejto kategórii získala Liana Pechová z rovnakej školy. V oboch kategóriách sa zhodne umiestnili ako tretie v poradí žiačky holíckych škôl Tereza Lukáčová a Natália Karasová. Postupujúci, ktorí obsadili prvé miesta, budú môcť potvrdiť svoje kvality v okresnej súťaži Hurbanovho pamätníka, ktorá sa bude konať 28. marca v Skalici.